Zdravím vás z najväčšieho pobaltského štátu z Litvy, z hlavného mesta Vilnius. Niekoľko vlogov strávim v tomto štáte. Ja už som tu asi tretí deň a musím povedať, že je to veľmi podobný štát tomu nášmu, veď zistíte prečo. Postupne si to začneme odhalovať, čo tu všetko majú, aké zaujímavosti. Ak sa ma pýtate, čo je toto tu za mňou, tak je to medzimestský portál, taký zaujímavý projekt, a ktorý vás vlastne prenesie do nejakých 550 km vzdialeného mesta Lublin v Poľsku. Čiže mňa tu sníma kamera, oni ma teraz vidia takto presne, takýto istý portál je aj tam na námestí. A je to vlastne live video z námestia, oni, tam hore je kamera, oni vidia mňa a ja vidím ich. Celkom zaujímavý projekt, ešte keby sa to nejak vylepšilo, celkom dobrá reklama pre napríklad Vilnius a Lublin medzi sebou. Vilnius má 550 tisíc obyvateľov, čo je trochu viacej ako Bratislava. Tu majú autobusovú stanicu a tu hneď majú vlakovú stanicu. Tak poďme si, keď som hovoril o tých porovnaniach, tak poďme si porovnať rovno, že ako porovnať tie stanice, čo máme my v Bratislave, vlakovú a autobusovú, a tu ich. Takže poďme rýchlo pozrieť tú vlakovú. Ja už som tam bol, je to taká trošku staršia komunistická stanica, ktorá zrejme čoraz viac a viac vynovovaná. A je to tu dobre vykúrené, staré také nejaké mozaiky. Vidíš, že to je staršia budova, hej. Vysoký strop. Tabula. Je to niečo podobné ako my máme, ale podľa mňa trošku krajšie. A takto vyzerajú nástupišťa na hlavnej vlakovej stanici vo Vilniuse. Vyzerá, že to väčšia stanica ako tá naša. Ako môžete vidieť, aj autobusy tu majú podobné ako my, niektoré majú dokonca staršie. Myslím si, že ten autobusový park máme my trošku lepší. A toto je také rušné miesto, pozrite koľko zastávok tu je. Predsa len je to taká hlavná tu tepná vlaková autobusová stanica. No a čo vieme o Litve? O Litve vieme, že majú 2,8 milióna obyvateľov, čo je o dosť menej ako naše 5,5 miliónové Slovensko. Majú však väčšiu rozlohu, asi o 30% ako naše územie. Tiež si myslím, že Litovci nie sú, a hlavne títo Vilniusania, veľmi hrdí na svoje stanice, hlavne aj túto autobusovú, vyzerá tak pochybne ako tá naša. A je to aj taká, my viacerí hovorí, že taká pochybnejšia zóna tu, že viac takých bezdomovcov a ľahký žien tu beha. Tak poďme si rýchlo pozrieť tú autobusovú stanicu. Tiež by to chcelo asi zbúrať a postaviť na novo, je to také staršia ruská vec. Aj keď ja, čo som tu pobehal tie miesta, mne už to viac pripomína takú Európu. Viac západ ako nejaké Rusko. No a tu môžete vidieť autobusové nástupište. V tomto sme urobili obrovský krok vpred, si myslím, v Bratislave, tým, že sme postavili novú autobusovú stanicu. Oni to, v tomto sú to dosť pozadu, určite. Bol som aj na letisku, vlastne tady som prišiel, a to letisko úplne vyzerá jak naša vlaková stanica. Ak sa mi podarí, ak tady ešte pôjdem, tak vám to natočím, ale vyzerá to veľmi vtipne, že také letisko som ešte nevidel nikde. No a vidíte, taká jednoduchá autobusová stanica. Depresívne to tu na mňa pôsobí. Vilnius mi príde ako mesto, v ktorom bojuje taký starý, taká starosovietská architektúra s novodobou európskou, kde sa to transformuje skôr tým západným smerom, prípadne aj tým škandinávským. Vidíte, že je tu veľa z takých starých sovietských stavieb.
No a niektoré také staršie domy sa snažia vylepšovať opäť, jak sme videli v Kolumbii, všelijakými takýmito graffiti. Napríklad tu na tomto starom dome. Toto je ďalší taký príklad, táto ulica, ako sa staré také sovietské námestie, ulice premieňajú na niečo modernejšie. A napríklad toto je dielo z roku 2015 od nejakého Taliana, ktorým to sem prišiel namalovať. Je to jednou z menších atrakcií Litvy a Vilniusu. A tu môžete vidieť tie, že už tu stávajú také modernejšie, napríklad detské ihriska a na bicykle. Je tu veľmi veľa cyklistov a kolobežkárov. Na každom rohu je tu veľmi veľa kolobežiek. Len postupne sa dostajeme do toho hlavného centra a tam je to už oveľa krajšie, už také modernejšie a môžete tam vidieť aj to množstvo kolobežkárov, ktoré sa tam nachádza. A čo som si všimol, tak tam sú sami mladí ľudia, ako keby to bolo nejaké študentské mesto, to centrum. Tu sú tam ľudia vo veku od 18 do 24. Všade. Vilnius je zvláštne miesto, lebo na niektorých miestach, keď sa nachádzate a chodíte po tých uliciach, máte pocit, ako keby ste boli u nás v rokoch 90-tych, 80-tych. Ale zase na niektoré miesta, keď prídete, tam máte pocit, že ste vo vyspelej civilizácii, na krásnom mieste. Na tie miesta sa ešte len dostaneme. No a toto tu vedľa by mala byť niečo podobné, ako je u nás Michalská brána, tak aj oni tu majú niečo také. A možno aj to je ten dôvod, že prečo sú tu tieto staré budovy neopravené, že to tu chcú nejak udržiavať alebo čo. A niečo sa tam deje. Čo to je? Fakt netuším, čo to je. To bolo úplne nečakané. Ani táto babka pred domom netuší, a čo to je. Niekde tam treska hore. Ono je to nejaké putnické miesto, je tam nejaká známa kresba hore, Panny Márie. A títo ľudia sú na nejakej 30-kilometrovej putnickej výprave, ak som to správne pochopil, čo mi ten chalaň povedal. A idú 30 km niekde inde do iného mesta, kde je tiež nejaké takéto miesto a tam tiež sa budú asi modliť. No a to už sa dostávame vlastne k tej veci, že Litva je, čím je podobná Litva ku nám, že je to tiež veľmi kresťanská krajina, až 85% ľudí sú kresťania. Diabol malo siela, vesela sania, gazetra
ten chlapec, ktorého som sa pýtal, mi hovoril o nejakom veľmi slávnom obraze. Ja som si myslel, že je vo vnútri, ale on hovoril tuším o Pane Márii, takže a toto pozerám práve, že tu je Ježiš Kristus a vyzerá to dosť staro, takže možno je to práve tento obrázok. No. A títo ľudia zrejme dneska prejdú 30 km takýmto spôsobom do ďalšieho miesta. Konečne máme cestu voľnú do nášho, po našej Michalskej bráne, Vilniuskej. A môžeme sa pozrieť, ako to tu vyzerá. A opäť je tam asi nejaká omša alebo niečo, tak budem ticho. Tu môžete vidieť, že na každom kroku tu majú rôzne kostolíky, kostoly, kaponky a rôzne kresťanské budovy. Po tej hlavnej ulici, po tej našej Michalskej brány sa postupne dostávame tým takým historickým centrom a do takých už viac udržiavanejších miest, krajších. Máme nejakú sochu. Je to tu mŕtve, lebo je sobota ráno. Litovci sa ľúbia baviť. Urobíme si, ak sa podarí, video aj z nočného života v meste Vilnius. Čo sa týka cien, tak sa mi zdá, že je to približne rovnako ako naše, ale zdá sa mi, že tak o 5% to majú asi lacnejšie. A ja najčastejšie a najradšej porovnávam napríklad, keď idem do McDonaldu, hej, lebo tam viem porovnať tie položky. Aj celkovo tie, napríklad keď som bol v meste a dal som si pivo alebo nejaký drink, tak to bolo lacnejšie. No. No a vidíte, že tu už napríklad majú to námestie krásne udržiavané. Tu už som našiel aj nejaké hotely. A tu je niečo veľké vedľa mňa. Veľa historických budov. Nie som si istý, či máme až my toľko výrazných historických budov, ako oni. Tu len na pár stovkách metroch som našiel naozaj pekné kostoly. A tu opäť niečo veľmi zaujímavé. Tak už aj vieme, čo je tá budova za mňou. Je to Vilniuská radnica. Čiže radnica hlavného mesta. A pozrite na toto námestie. Toto je niečo ako Hviezdoslavovo námestie. U nás v Bratislave. Čiže Vilniuské Hviezdoslavovo námestie. No naše je trochu väčšie. Ale mne sa páči, že tu majú rovno na to námestie takto urobené tie stoličky. Že si môžete priamo na námestí sadnúť a dať kávu, nejaký drink, čo u nás viac menej iba v tých podnikoch. Vidíte už aj luxusnejšie auta, nejaké Porsche. Tu sa privážajú ďalšie a ďalšie nabité kolobežky, ktoré sa budú používať počas dňa. Ono je to docela dobrý biznis a docela dobrá vec, takže šetri to, podľa mňa to znižuje, jak sa to povie po slovensky, znižuje to zácpy, že menej zácep v meste, menej záp, čiže trafik. Keď idete na kolobežke, berete malý priestor, môžete ísť po cyklotrase, občas po chodníku, po ceste a nebrzdíte tak premávku. Ono Vilnius samo o sebe, keď som sa pozeral z nejakých kopcov z hora dole na mesto, mi neprišlo nejaké veľké mesto, ale to historické centrum, už teraz si uvedomujem, že majú o dosť väčšie ako my. Tu napríklad ďalšie nejaký kostol, ďalšie nejaké námestie.
toto sa mi páči. Sobota, 9 hodín ráno. Centrum, historické centrum. A počúvajte to ticho. Úplne ticho všade. Neuveriteľné. A majú, vidíte, aj v historickom centre urobené cyklotrasy. Jednu vec sme si ešte doteraz nepovedali, a to, že tieto pobaltské krajiny, tri štáty, Litva, Lotyšsko, Estonsko, tak oni boli súčasťou Sovietskeho zväzu, čiže boli okupované Sovietským zväzom, a to čas druhej svetovej vojny, a vymanili sa z toho až v roku 1990. A čo sa týka takého nejakého ekonomického pohľadu alebo porovnania medzi Litvou a našim štátom, tak by som povedal, že Litva začala na tom horšie ako my. Potom, tak tu je veľká rekonštrukcia a vidíte, čo sa skrýva za tými plachtami, je to nakreslené na tých plachtách. Čiže tiež ďalšie nejaké historické budovy. No a jak sa vlastne vymanili spod nadvlády toho Sovietskeho zväzu, tak začínali podľa mňa na tom horšie. Aj platovo, čo sa týka aj všelijakých tých ekonomických ukazovateľov. Snažil som sa dopatrať presné čísla, že aká je priemerná mzda v Litve a u nás, aby sme to vedeli si porovnať. Len mnoho zdrojov, každé hovorilo trochu inak, niečo iné, a v zásade to vychádza tak, že sme približne na tom narovnako, ale povedal by som, že už nás pomaly predbiehajú Litovčania, čo sa týka aj priemernej mzdy a nejakej úrovne života. Litovčania v zásade majú všetky ukazovatele, im idú veľmi dobre do hora. Je tam jeden ukazovateľ negatívny, v ktorom mám pocit, že tuším vedú v celej Európskej únii. A ten je počet samovrážd na 100 000 obyvateľov. Tam mám pocit, že s prehľadom sú na prvom mieste. A tuto za mňou, respektíve predo mňou, sa nachádza prezidentský palác Litvy. Čiže niečo, čo máme my na Hočovom námestí, kde má prezidentka svoje kancelárie. No čo poviete? Ktorý je lepší, ten náš alebo ten ich? Ktorý krajšie vyzerá? Tam za tými múrmi je zrejme záhrada. No a opäť sa dostávame na už ďalšie námestie, opäť historické. Pozrite, akú krásnu vydlaždenú cestu tu majú. To mi trochu pripomína Pálište, stavby napravo. Musím už ísť z cesty, lebo tu ide ďalšie auto. A môžete vidieť, že oni toto stále rekonštruujú, nové, snažia sa to vylepšovať, aby to lepšie vyzeralo aj pre turistov. No a tí, čo poznajú šikmú vežu v Pize, neviem, či sme z dobrej strany, tak Litovci majú taktiež svoju šikmú vežu v Pize, a to je táto. Dnes som si istý, ale podľa mňa možno aj vyššia veža, ako je v Pize. Tá veža v Pize sa mi zdá, že je menšia. Toto, čo tu je, to netuším. Kuna má prísť pápež. Pápež má teraz po Európe nejaké cestovačky. Tak neviem, či nebude aj náhodou tu, keďže toto vyzerá na veľké kresťanské miesto. A keď vidíte ten počet tých plotov tu, pripravené na masu ľudí, to by mohlo byť jedine spojené s pápežom, si myslím. No z ktorej strany je najlepšie vidieť tá šikmosť tej veže? Sme v správnom uhle? Ináč, ak sa pýtate, toto je nejaká, že Cathedral Square, čiže katedrála námestná, alebo jak by som to preložil. No a hovorí sa, že to bol jej základy, alebo nejaká kaplnka pod ňou, bola postavená už v 13. storočí a postupne sa budovalo viac a viac na tejto veže, dokonca aj v nejakom 18. storočí. Poľsko je susediaca krajina a Poľsko je veľmi veriaca krajina, a preto zrejme aj Litva, keďže je hneď kúsok od nich, mi príde
oveľa viac kresťanskejšia alebo veriaca ako Slovensko. Zatom na tých počet len kostolov v jednom meste, čo som tu videl. A tieto sochy majú aj 4 metre, možno 5 metrov. Wow. V živote som o nich nepočul. Majú veľkosť, jak v Taliansku, tie sochy Davida vo Florencii. A o týchto veciach predpokladám, že ani vy ste väčšina nepočuli, ale o tých v Taliansku ste počuli. O šikme veže a sochy Davida a tak ďalej. Pozrite na to, koľko obrazov, všelijakých oltárov a stĺpov a detailov. To ešte nie je všetko. Pozrite, čo je tu za mňa. Taká menšia kaplnka. Tu už to vyzerá fakt brutálne. Neviem, kam sa mám skôr pozerať. Pozrime takto postupne. Sú nejaké železné sochy, alebo z čoho to je, z nejakého kovu, zrejme. Aj ten strop je neuveriteľný, ten vám o chvíľu ukážem. Je obrovská malba. Vere. A pozrite na ten strop. Ty kokso. To musel dať práce. No povedzte mi, niekto pozná z vás niekto túto katedrálu? Toto keby bolo v nejakom Taliansku. By vedel snáď o tom celý svet, nie? Je taký schodík, kde môžete ísť hore. A rozprávať ľuďom, ktorí vás toto budú počúvať. Zrejme nejaký král. Ja nie som síce veriaci, ale páči sa mi to tu. Možno je to rúhanie, keď to poviem, čo mi to pripomína. Pripomína mi tam tú scénku s tou stenou v závere filmu Diablov advokát. Jak sa tam začali hýbať presne takéto nejaké biele sochy v pozadí na stene. Tam hore je orgán s ďalším balkónom. Toto miesto vyzerá uchvatne. Čiže ak prídete niekedy do Vilniusu, určite sa choďte pozrieť do tejto katedrály. Patrí medzi, pozrite aj ten strop, som si až teraz šimol, jaký je tiež prepracovaný. Patrí to medzi určite najzaujímavejšie atrakcie, čo som tu v Vilniuse zatiaľ videl. Pozrite na tú veľkosť tých obrazov. Obrovský obraz. Neviem, či som vôbec taký niekedy videl. Má snáď na výšku 5 metrov.
Ak sa sem niekedy budete chcieť pozrieť, tak sa to volá Katedrála svätého Stanislava vo Vilniuse. Mám pre vás prichystané nejaké vyhliadkové body, odkiaľ by mal vidieť dobre na mesto Vilnius hora. Tu napríklad je vedľa mňa tá katedrála svätého Stanislava. A tu je jeden z tých vyhliadkových bodov. Som nečakal, že je to takéto priamo v centre. Z ničoho nič, len tak zelený kopec, na ktorom je nejaká veža. Normálne mám pocit, že tá zelená veža...